Vážené ustanovujúce, zasadnutie mestského zastupiteľstva, vážení hostia, dámy a páni. Otváram prvé ustanovujúce zasadnutie mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach, ktoré sa uskutočňuje v súlade s paragrafom 12 odsek 1 zákona číslo 369 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov po voľbách do orgánov samosprávy obcí konaných dňa 15. novembra 2014. Dovolte mi teda, aby som vás ešte raz srdečne privítal, najmä novozvolených poslancov, ale aj občanov nášho mesta. Rokovanie ustanovujúceho zasadnutia mestského zastupiteľstva sa bude riadiť podľa programu, ktorý ste obdržali v pozvánke, kde body 1 až 6 v podstate prejdú procedurálne v zmysle legislatívy. Potom budeme schvaľovať program ustanovujúceho zasadnutia, kde musíme schváliť body, ktoré nám ustanovuje zákon o obecnom zriadení. Takže pristúpime k bodu číslo 2, to je určenie zapisovateľov a overovateľov zápisnice dnešného zasadnutia. Za overovateľov určujem pani Ďadkovú a pani Pšenčíkovú, zapisovateľ pani Malková. S tým, že pristúpime k bodu číslo 3, to je oznámenie výsledkov volieb do orgánov samosprávy v meste Trenčianskej Teplice konaných dňa 15. novembra 2014. S týmto bodom vlastne nás oboznámi predseda miestnej volebnej komisie inžinier Peter Látal. Nech sa páči, pán Látal. Dobré popoludne prajem, pán primátor, ďakujem za slovo. Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás informoval o výsledkoch volieb do orgánov samosprávy v meste Trenčianske Teplice. Voľby do orgánov samosprávy boli vyhlásené predsedom Národnej rady Slovenskej republiky na deň 15.11.2014. Samotné voľby do orgánov samosprávy dňa 15.11.2014 v našom meste prebiehali v štyroch volebných okrskoch. Predsedovia okrskových volebných komisí boli oboznámení s uznesením Ústrednej volebnej komisie číslo 6 a číslo 7 zo dňa 21.10.2014, na základe ktorého mohla okrsková volebná komisia povoliť pri sčítavaní hlasov prítomnosť tretích osôb vrátane kandidátov. Prítomnosť tretích osôb bola pri sčítavaní hlasov povolená príslušnou okrskovou volebnou komisiou v štyroch volebných okrskoch. V priebehu volebného dňa miestnej volebnej komisii boli podané na prejednanie ústne podnety voličov týkajúce sa porušenia volebného moratória, ktoré vzala na vedomie. Tiež na základe uznesenia číslo 82 zo dňa 15.11.2014 bola nariadená kontrola ústrednou volebnou komisiou, ktorú vykonala obvodná volebná komisia s konštatovaním, že pri kontrole neboli zistené žiadne nedostatky a prebieh volieb prebiehal v súlade so zákonom. Pre voľby do orgánov samosprávy bolo v meste Trenčianske Teplice zapísaných 3578 voličov. Volieb sa zúčastnilo 1799 voličov. Pre voľby primátora mesta bolo odovzdaných 1749 platných hlasovacích lístkov a pre voľby do mestského zastupiteľstva bolo odovzdaných 1756 platných hlasovacích lístkov. Za primátora mesta Trenčianske Teplice bol zvolený dr. Štefan Škultety s počtom hlasov 981, kandidát koalície Slovenskej demokratickej a kresťanskej únie, Demokratická strana, Kresťansko-demokratického hnutia, Nova a Sieť. Ako ďalšie... Ako ďalšie poradie kandidátov na primátora mesta, druhá v poradí pani magistra Zuzana Ďurmeková s počtom hlasov 499, kandidátka koalície Sloboda a Solidarita a Občianska konzervatívna strana, nasledne s pani inžinierkou Elenou Kryškovou s počtom hlasov 269, kandidátka koalície Smer, Sociálna demokracia a Slovenská národná strana. Za poslancov mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach boli zvolení doktorka Katarína Martinková s počtom hlasom 917, kandidátka koalície Slovenská demokratická a kresťanská únia, Demokratická strana, Kresťansko-demokratické hnutie, Nova a Sieť. Druhý, pán Pavol Sirotný s počtom hlasov 876, kandidát koalície Slovenská demokratická a kresťanská únia, Demokratická strana, Kresťansko-demokratické hnutie, Nova a Sieť. Tretia, pani inžinierka Dagmar Ďadková s počtom hlasov 830, kandidátka koalície Slovenská demokratická a kresťanská únia, Demokratická strana, Kresťansko-demokratické hnutie, Nova a Sieť. Ako štvrtá v poradí pani magistra Tatiana Draková s počtom hlasov 786, kandidátka koalície Slovenská demokratická a kresťanská únia, Demokratická strana, Kresťansko-demokratické hnutie,
Nová a sieť. Piatá pani Monika Pšenčíková s počtom hlasom 786 ako nezávislá kandidátka. Šiesta v poradí pani inžinierka Katarína Holá s počtom hlasov 783, kandidátka koalície Slovenská demokratická a kresťanská únia, demokratická strana, kresťansko-demokratické hnutie, Nová a sieť. Siedmy v poradí pán magister Miloš Ľudka s počtom hlasom 763, kandidát koalície Slovenská demokratická a kresťanská únia, demokratická strana, kresťansko-demokratické hnutie, Nová a sieť. Siedmy, pán magister Miloš Ľudka s počtom hlasov 763, kandidát koalície Slovenská demokratická kresťanská únia, demokratická strana, kresťansko-demokratické hnutie, Nová a sieť. Osmy, pán Roman Krištof s počtom hlasom 757, kandidát koalície Slovenská demokratická kresťanská únia, demokratická strana, kresťansko-demokratické hnutie, Nová a sieť. Deviatý v poradí pán inžinier Marian Takáč s počtom hlasov 743, kandidát koalície Slovenská demokratická kresťanská únia, demokratická strana, kresťansko-demokratické hnutie, Nová a sieť. Desiatý v poradí pán Peter Ďurina s počtom hlasov 719, kandidát koalície Slovenská demokratická a kresťanská únia, demokratická strana, kresťansko-demokratické hnutie, Nová a sieť. Jedenásta v poradí bola pani doktorka Žbírková. Dôvod bola, je to z dôvodu toho, že pani doktorka Žbírková doručila dnes na Mestský úrad v Trenčianskych Tepliciach oznámenie o neuplatnení si mandátu poslanca mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach. Preto 11. pravoplatne zvoleným poslancom sa stal pán inžinier Boris Ancin s počtom hlasov 665 a kandidát koalície Slovenská demokratická kresťanská únia, demokratická strana, kresťansko-demokratické hnutie, Nová a sieť. Kandidáti, ktorí neboli zvolení za poslancov mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach, sú náhradníci v poradí podľa počtu získaných hlasov. Záverom dovolte, aby som novozvolenému primátorovi mesta, pánovi doktorovi Štefanovi Škultétimu a poslancom novozvoleného mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach poprial veľa zdravia a úspechov v ich náročných práci. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Ja požiadam pána Ancina, aby zaujal miesto na miesto pani doktorky, ktorá si neuplatnila mandát poslankyne. Zároveň budeme pokračovať v zmysle nášho programu. Bod číslo 4 je zloženie sľubu novozvoleného primátora mesta Trenčianske Teplice. Takže v tomto prípade požiadam pani Pšenčíkovú, aby prečítala text sľubu, s tým, že počas sľubu sa stojí, takže požiadam, aby sme povstali všetci. Vážení prítomní, dovoľte mi, aby som prečítala text sľubu primátora mesta, ktorý zloží sľub slovom sľubujem a podpísaním textu sľubu. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Slobodne. Môžeme sa posadiť. Takže keďže primátor zložil úspešne sľub, môžeme pristúpiť k bodu číslo 5, a to je zloženie sľubu poslancov mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach.
tiež vás poprosím povstať. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné nariadenia a pri vykonávaní svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Môžete sa posadiť. Teraz budem čítať jednotlivých poslancov, ktorí prídu sem k nám a hlasným vyjadrením vôle sľubujem zložia sľub poslanca mestského zastupiteľstva. Budeme ich menovať podľa abecedy. Takže nasleduje prvý, ktorý bol posledný, inžinier Boris Ancin. Sľubujem. Magistra Tatiana Draková. Sľubujem. Inžinierka Dagmar Ďatková. Sľubujem. Inžinierka Katarína Holá. Sľubujem. Roman Krištof. Sľubujem. Magister Miloš Kultka. Sľubujem. Katarína Martinková. Sľubujem.
Monika Pšenčíková. Pavol Sirotný. Sľubujem. Inžinier Marian Takáč. Sľubujem. Keďže všetci menovaní poslanci zložili sľub, konštatujem, že máme 11 poslancov mestského zastupiteľstva. Tým pádom môžeme pristúpiť k ďalšiemu bodu, a to je príhovor primátora mesta. Vážené dámy, vážení páni, vážení poslanci, novozvolení, dovolte mi, aby som zopár slovami zhodnotil stav, ktorý vlastne nastal po 15. novembri 2014, víziu fungovania mestského zastupiteľstva a mňa ako primátora mesta v Trenčianskych Tepliciach. V prvom rade chcem poďakovať všetkým obyvateľom mesta Trenčianske Teplice, že prišli volebným urnám a prišli si splniť svoju zákonnú povinnosť, ale aj ochotu mať záujem o veci verejné v Trenčianskych Tepliciach. V druhom rade chcem poďakovať za to, že volili mňa za primátora mesta Trenčianskej Teplice a už tretíkrát mi dali dôveru spravovať toto naše mesto. A zároveň vyjadrujem vďakujem poslancom mestského zastupiteľstva, ktorí teraz schválili, respektíve svojim sľubom prejavili záujem vykonávať mandát poslanca mestského zastupiteľstva, že ste im prejavili dôveru, ktorú ste im dali svojimi hlasmi. Dovolím si povedať v mene svojom, ale asi v mene všetkých poslancov, že túto dôveru vnímame s veľkou pokorou, ale aj záväzkom. Zároveň ja osobne to vnímam aj s veľkým zadosťučinením za prácu, ktorú som chcel a odvádzal počas posledných 8 rokov pre toto mesto a pre jej občanov. Volebné obdobie 2010-2014 bolo veľmi zvláštne, ťažké, asi aj poučné. Pre nás všetkých, ktorí sme spravovali toto mesto, ale aj pre občanov, ktorí sa tomu prizerali, ako bolo spravované. A som veľmi rád, že voľby v novembri 2014 dali odpoveď jasnú, ako chcú ľudia v tomto meste, aby vyzeralo toto mesto, a ako má fungovať primátor, ako má fungovať mestské zastupiteľstvo. A teším sa tomu, že na jednej strane, dovolím si povedať, urobíme jednu veľkú hrubú čiaru za týmto obdobím a za niektorými vecami. Na druhej strane je to aj mandát na to, aby sme pokračovali v tých veciach, ktoré boli započaté a ktoré vylepšujú a menia veci lepšiemu v našom meste, v našich Trenčianskych Tepliciach.
Dovolím si povedať, že občania povedali áno budovaniu a kontinuite a povedali nie politikárčeniu, hádkam a intrigám. Tento silný odkaz myslím, že príjmeme s pokorou, ale aj s veľkým záväzkom. Nové mestské zastupiteľstvo, tak ako je zložené, si dovolím povedať, že má veľký potenciál na to, aby v strategických záujmoch mesta ťahalo za jeden povraz, koniec povrazu s primátorom mesta. A na jednej strane nemusíme súhlasiť so všetkým, čo bude predložené, ale zároveň verím, že bude vždy plodná diskusia k tomu, ako meniť veci k lepšiemu, ako riešiť problémy občanov. A ako som povedal, nemusíme sa zhodnúť na všetkom, ale základom na to, aby sme riešili problémy, je plodná, konštruktívna a najmä vecná oponentúra založená na argumentoch. Pretože dnes mestské zastupiteľstvo, tak ako je konštituované, myslím, že sa v ňom skloduje a skloduje skúsenosť s odbornosťou, entuziasmus meniť veci aj s obozretnosťou, zároveň nezávislé rozmýšľanie a uvažovanie s určitou mierou lojality voči mestu ako takému. To sú atribúty, na ktorých chcem stavať ďalšiu spoluprácu s jednotlivými poslancami mestského zastupiteľstva. Verím, že spoločnou prácou sa nám ešte viac bude dariť meniť mesto tak, aby bolo krajšie, úspešnejšie, modernejšie a starostlivejšie. Množstvo projektov sme ukončili vo volebnom období 2010-2014. Či to už bolo centrálne námestie v Trenčianskych Tepliciach, dôstojný dom smútku, ale aj vynovený športový areál. Zároveň sme rozbehli spolu s investorom, alebo sme podporili výstavu tak dlho očakávaného kúpaliska Zelená žaba. Ale určite nie len ja, ale všetci poslanci chcú pokračovať v tom, aby sa menilo mesto k lepšiemu. Chceme určite pokračovať, podporovať projekty revitalizácie zelene a skvalitňovať odpadové hospodárstvo. Čaká nás nové programovacie obdobie hľadiska fondov Európskej únie. Chceme zrekonštruovať materskú škôlku z týchto fondov, ale aj ďalšie objekty, ktoré budú môcť byť podporované z fondov Európskej únie. Začali sme modernizovať cesty a chodníky a budeme chcieť v tom určite pokračovať. Ale zároveň chceme byť aj starostlivejší o našich seniorov, o rodiny s deťmi. V týchto dňoch kolaudujeme dom služieb Narcis na nájomné byty a chceme rozbiehať výstavbu ďalších nájomných bytov. Ekonomika mesta je v stave, ako nikdy nebola predtým. Len oficiálne čísla potvrdzujú, že dlh nášho mesta je hlboko pod priemerom dlhu jednotlivých miest na Slovensku. Ale zároveň hodnota majetku mesta je ďaleko vyššia na občana ako priemer Slovenskej republiky. Aj tento ekonomický základ dáva predpoklady na to, aby sme vytvárali v meste podmienky na to, aby bolo krajšie, úspešnejšie, modernejšie a starostlivejšie. Chceme podporovať veľkom cestovný ruch, ktorý sme začali. A verím, že najmä výstavba a otvorenie kúpaliska Zelená žaba bude veľkým impulzom pre nás všetkých pri tejto podpore. Dámy a páni, ešte raz chcem poďakovať všetkým, ktorí prišli aj sem dnes, ktorí prišli voliť ale dali dôveru nielen mne, ale aj tým poslancom, ktorí tu dnes sedia. Teším sa veľmi na spoluprácu a verím, že každý z poslancov má v hlave plno nápadov, ako vylepšiť toto mesto a teším sa na tie plodné diskusie, ktoré budú viesť k tomu, aby toto mesto bolo ešte krajšie, ešte modernejšie, úspešnejšie. Zároveň chcem povedať, nech nám Pán Boh pomáha pri tejto ceste. Ďakujem pekne, že ste prišli a že ste sa zúčastnili. Keďže máme za sebou
špeciálnu časť hľadiska povinností, ktoré vyplývali z výsledkov volie do orgánu samosprávy. Pristúpime teraz k pracovnej časti dnešného rokovania mestského zastupiteľstva, kde teda máme bod číslo 7, to je schválenie programov ustanovujúceho zasadnutia. Na úvod teda sa pýtam, či má niekto pripomienky k tomuto programu. Ak nie je tomu tak, budeme hlasovať, či súhlasíme s tým návrhom programu, ako ste ho dostali na pozvánke. Kto je za tento návrh programu? Ďakujem pekne. Konstatujem, že všetci prítomní boli za, to znamená, nikto sa nezdržal, ani nikto nebol proti. Nebol ani taký, ktorý nehlasoval. Pristúpime k bodu číslo 8. A to je poverenie poslanca v zmysle paragrafu 12 zákona o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Tento zákon, respektíve tento paragraf sa týka kompetencií mestského zastupiteľstva poveriť určitého konkrétneho poslanca alebo poslancov vedení mestského zastupiteľstva v prípade, že primátor je neprítomný alebo odmietne viesť rokovanie mestského zastupiteľstva a to isté by nebola prítomná alebo odmietla by viceprimátorka mesta viesť takéto rokovanie. Z tohto dôvodu zákon ukladá povinnosť mestskému zastupiteľstvu schváliť alternatívnych poslancov, ktorí by takto viedli rokovania mestského zastupiteľstva. Návrh na uznesenie znie, mestské zastupiteľstvo poveruje poslankyňu inžinierku Ďatkovú a poslankyňu Katarínu Martinkovú zvolávaním a vedením zasadnutí mestského zastupiteľstva v prípadoch podľa paragrafu 12, odsek 2, prvá veta, odsek 3, tretia veta, odsek 5, tretia veta, odsek 6, tretia veta zákona o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Otváram diskusiu k tomuto materiálu. Ak nie sú k tomuto žiadne otázky, jediná vec bola prerokovaná s poslancami mestského zastupiteľstva, tak dávam hlasovať o tomto návrhu. Kto je za tento návrh? Hlasujeme zdvihnutím ruky. Ďakujem pekne. Zdržal sa niekto? Dve poslankyne. Takže tým pádom nebol nikto proti. Konštatujem, že sme schválili toto poverenie pre obidve poslankyne mestského zastupiteľstva. Pristupujeme k bodu číslo 9. Kde budeme voliť členov jednotlivých komisí, keďže zákon ukladá na prvom ustanovujúcom zastupiteľstve schváliť jednotlivých členov komisí. Tomuto len zo pár bodov by som povedal, keďže zákon ustanovuje povinnosť zvolať na prvom ustanovujúcom zasadnutí týchto členov komisí. Chcem povedať, že voľba komisí, respektíve doplnenia komisí, ako aj práca komisí vždy bude otvorená ako taká a je možné, že počas volebného obdobia členovia jednotlivých komisí budú doplňaní, respektíve je možné, že sa vytvoria ešte nové komisie pri mestskom zastupiteľstvu z hľadiska priorít, ktoré si zadefinuje mestské zastupiteľstvo ako také. Z dôvodu časového v podstate harmonogramu nie je možné zadefinovať presne niektoré otvorné komisie, ktoré boli poradným orgánom pri mestskom zastupiteľstve, ale máme tu povinnosť, takže hovorím, členovia, aj doplnení členov bude ešte otvorenou záležitosťou ďalších rokovaní, ako aj vytvárania komisií ako takých. Z tohto dôvodu momentálne definujeme, alebo budeme mať 4 komisie, to je komisia pre financie majetok, komisia výstavby, zjednodušenie do školstva, športu, kultúry, a potom ide voľba komisie pre zdravotníctvo, sociálne veci a posledná bude voľba komisie pre ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií funkcionárov mesta. Pristúpime tým pádom k jednotlivým voľbám členov komisií. Najprv je voľba komisie pre financie a majetok, kde po rokovaní s poslancami mestského zastupiteľstva predkladám následovný návrh. Predsedkyňa bude inžinierka, návrh je predsedkyňa Dagmar Ďatková, členmi Katarína Balážová, Petra Ploutková, Roman Krištof, Katarína Martinková a Jozef Mercel. Otváram diskusiu k tomuto materiálu. Ak nie je tomu tak, budeme hlasovať jednotlivo o jednotlivých komisiách, tým, že to bude formálne hlasovanie 9-1. No?
9/1. Kto je za tento návrh? Ďakujem pekne, všetci prítomní poslanci boli za návrh, tak ako bol formulovaný. Konštatujem, že sme jednomyslne prijali tento návrh uznesenia a schválili tú komisiu. Teraz bude voľba komisie výstavby dopravy a životného prostredia, kde návrh na predsedu komisie je pán Marian Takáč, členovia Boris Ancin, Peter Ďurina, Pavol Holý, Jolana Košútová, Miloš Ľudka, Alexandra Matúš Staník, Slavomír Oleksík, Roman Václav. Kto je za tento návrh? Ďakujem pekne, konštatujem, že všetci 11 poslanci odobrili návrh. Je to hlasovanie 9/2. Pristúpime k ďalšej komisii, a to je voľba komisie školstva, športu, kultúry. By som dal návrh, že by sme nechali ponechali tento názov, lebo bolo lepší trošku, takže by bol názov školstva, športu, kultúry, aby sme to takto nechali, aby sme zbytočne nepredlžovali názov tej komisie ako takej, kde predsedkyňou komisie bol návrh poslankyňa Tatiana Draková, členovia Katarína Hola, Roman Krištof, Miloš Ľudka, Jaroslav Ružička, Paolo Sirotný a Marian Takáč. Kto je za tento návrh uznesenia? Ďakujem pekne. Všetci 11 prítomní boli za tento návrh, ktorý som prečítal. To bolo hlasovanie 9/3. Voľba komisie pre zdravotníctvo a sociálne veci. Predsedkyňa navrhovaná je Katarína Holá, členovia Soňa Bezdedová, Ivica Čelková, Michaela Fedorová, Alexandra Stafa. Kto je za tento návrh uznesenia? Ďakujem pekne, všetci prítomní 11 poslanci odobrili návrh na členov tejto komisie. To bolo hlasovanie 9/4, áno. Hlasovanie teraz príde bodu číslo 9/5. Hlasovanie voľba komisie pre ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií funkcionárov mesta. Za predsedničku navrhujem pani Moniku Pšenčíkovú, členmi Roman Krištof, Pavol Sirotný, Marian Takáč a Boris Ancin. Hlasovanie 9/5. Kto je za tento návrh? Ďakujem pekne, boli všetci prítomní, 11 poslanci, za nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Konštatujem, že sme schválili jednotlivých členov komisií, s tým, že, tak ako som avizoval, bude ešte prebiehať v priebehu mesiaca december diskusia s poslancami mestského zastupiteľstva o ďalších členov týchto komisií, respektíve o počte, respektíve formovaní ďalších možných odborných komisií pri mestskom zastupiteľstve. Pristupujeme k bodu číslo 10. Je to schválenie platu primátora mesta Trenčianskej Teplice. Opäť je to povinná súčasť ustanovujúceho rokovania mestského zastupiteľstva. Takže materiál je pripravený, požiadam pani poslankyňu Pšenčíkovú na predloženie tohto návrhu. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach určuje v zmysle paragrafu 11, odsek 4, písmena I zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení skorších predpisov a podľa zákona číslo 253 z roku 1944 zbierky zákona o právnom postavení a platových podmienkach starostov a primátorov miest znení neskorších predpisov plat primátorovi mesta ako súčin priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve, vyčíslenej na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok
a násobku podľa paragrafu 4 odsek 1 zákona číslo 253 z roku 1944 zbierky zákona v znení neskorších predpisov, čo v podmienkach mesta je 2,17 násobok zvýšený o 40%, to je v celkovej výške 2505 eur. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto materiálu. Pani poslankyňa Pšenčíková. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážené mestské zastupiteľstvo, vážení občania, prednesla som návrh na uznesenie o zvýšenie platu primátora. Chcela by som aj ja svojimi slovami trošku to ľudovo trošku vysvetliť, aby občania pochopili, že nakoľko je teraz nové mestské zastupiteľstvo a iné ideme schvaľovať primátorovi mesta zvýšenie platu o 40%, nie je to veľa. Ja tu sedím od roku 98. Tieto dve volebné obdobia som pracovala s pánom primátorom. Ja som vždy bola, som mala takú zásadu, že nezvyšovať ten plat o nejaký väčší násobok, ale môžeme my všetci skonštatovať, jak aj občania mesta, aj hostia v Trenčianskych Tepliciach, že toto mesto sa začalo uberať v dobrom slova zmysle, by som to tak nazvala, že je to príčinou primátora a zároveň aj mestského zastupiteľstva. A si myslím, že ten plat, ktorý mal pán primátor doteraz, aj vedľa počtu obyvateľov, ja keď porovnám v Trenčianskej Tepli starostu obce, mal, aspoň, aby som sa nemýlila, ale okolo 2400 eur. V Omšenici z 2000 a náš pán primátor mal minulý rok 1700, neviem, koľko to bolo, pokiaľ sa nemýlim, pán prednosta. Takže na počet obyvateľov aj ten plat bol ozaj nízky a tú zásluhu, ktorú mal a viedol aj v tejto hektickej dobe, si myslím, že by sme mu mali schváliť tak, ako som to prečítala, návrh na uznesenie. Výsledky vidieť za ním, čo odviedol pre toto mesto, a sú to aj vážne skutočnosti, že nebola mu po celý čas udelená žiadna odmena, žiadna, ani jedno euro naviac, a navrhujem pri určení platových náležitostí pre primátora Štefana Škultetyho základný plat zvýšiť o 40%, čo celkové činí 2505 eur. Takže ja len toľko na vysvetlenie, aby občania pochopili, aby zas nevysvetľovali si to, že zasada nové mestské zastupiteľstvo a hneď primátorovi zvyšuje plat. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ak nie sú ďalšie otázky alebo pripomienky, návrh uznesenia bol prečítaný a prednesený, budeme hlasovať. Kto je za tento návrh uznesenia? To je bod číslo 10. Ďakujem. Držal sa niekto? Bol niekto proti? Nie je tomu tak. Konštatujem, že sme schválili tento návrh uznesenia, ako bol formulovaný. Na základe prerokovania tohto bodu číslo 10 dostávame sa k bodu číslo 11 a to je záver dnešného rokovania mestského zastupiteľstva. Chcem poďakovať všetkým prítomným, ktorí dnes prišli na rokovanie dnešného mestského zastupiteľstva, ako aj občanov, ktorí sa dostavili a zároveň mi dovolte vás všetkých pozvať na čašu vína, ktorá sa hneď uskutoční po tomto rokovaní mestského zastupiteľstva. Prosím, neodchádzajte. Ďakujem pekne, že ste prišli a teším sa na spoluprácu v volebnom období 2014 až 2018. Ďakujem pekne.